Ozajstný funkčný šíp z Avatara. Môj ďalší veľký projekt a vám teraz ukážem, ako som ho vyrábal. Konkrétne som chcel vyrobiť šíp Neytiri a napozeral som si teda scény, kde sa tento šíp najviac vyskytuje. Budeme potrebovať drevenú tyč dlhú zhruba 2 metre o priemere 20 mm, dve čo najdlhšie letky z moriaka, neviem prečo ukazujem 3, šľachy z bivola si nevšimajte, tie som použil na omotanie hrotu, ale postačí vám špagát a na samotný hrot som použil v mojom prípade starý paroch, alebo môžete použiť dlhú kosť alebo pazúrik, ale ten je veľmi ťažké zohnať. Prvú si nachystáme tyč. Najjednoduchšie sa dá kúpiť smrková tyč a pre mňa za mňa použite aj hrable, ale potom sa nesťažujte. Šípy vo filme majú zhruba 1,8 až 2 metra, čo teda fyzikálne nie je nejako efektívne, ale tak aspoň sa môžete pozerať, ako pílim na stole, ako profík. Zárez pre hrot aj končík rešte naprieč letokruhom. Zárez pre končík bol hlboký asi 2 cm a na hrote to bolo nejakých 5 cm. Oba zárezy ešte vypilníkujeme do takej prirodzenej šírky, ale na hrote môže byť tento zárez o mnoho širší. Je to kvôli tomu, aby sa šíp pri zásahu zlomil, zostal v koristi a tá tým pádom rýchlejšie vykrváca a zomrie. Guľatým pilníkom vypilníkujeme do obla aj spodnú hranu končíku, aby sme neničili tetivu. Pilníkom alebo šmirglom, ja som použil skalpel, vytvarujeme hlavičku toho obla. Už máme hotový končík a ideme robiť letky. Odstrihneme kostrnku, rozdelíme na polovicu skalpelom a vybrúsime. Aké easy však? Nie, akože fakt si dávajte pozor, lebo je to riadna piplačka. Nezabudnite upraviť konce tak, aby mala letka jednotnú výšku. A tá najdôležitejšia vec použitia letky, to je tá časť z krídla a aby boli obidve letky z jedného krídla, nie z dvoch rôznych. Tyčku natrieme na tmavohnedo a kým nám bude schnúť, ideme farbiť letky. Tu mi už začalo dochádzať, že ten koniec bude musieť aj pustiť. Celý proces farbenia skrátim. Voda, stará panvica, farba na textil a ocot. Váriť 10 minút. Letky necháme vyschnúť a ideme robiť hrot. Jediné čo vám poviem, že treba byť fakt trpezlivý a brúsiť, dokiaľ nedosiahnete požadovaný tvar. Čo sa ani mne nepodarilo na prvý pokus, ale tento tretí vyzeral už poriadne. Hrot som omotal šľachami a teda výhoda je, že keď uschnú, tak sa stiahnu a držia hrot ešte pevnejšie. Najťažšie bolo nalepiť letky, určite sa s tým potrápite, ale bude to stať za to. A toto je hotový šíp z Avatara. Ozajstný a funkčný, s ktorým sa dá strieľať.